Vážení návštevníci, ja vás srdečne vítam v našej obci Stará Bystrica. Pracujem v turistickom centre pod Orlojom a poviem vám výklad k nášmu Orloju. Že momentálne sa nachádzame na rinku svätého Michala Archaniela a svätý Michal Archaniel je patronom ochrancom starobystrického ľudu. Aj náš kostol je zasvetený svätému Michalovi Archanielovi. Je tá krásna socha, ktorá je nad fontánou, to je svätý Michal Archaniel. Stojíme pred prvým slovenským Orlojom a zároveň pred najväčšou drevenou sochou na Slovensku.